Prajem vám príjemné pobedie. Volám sa Eva Balážová a ako prezidentka Asociácie komunálnych ekonómov Slovenskej republiky som bola oslovená k tejto téme. Tému som si nevyberala. Téma je dosť náročná, ťažká, lebo ten spôsob financovania za tých 30 rokov, od takmer 30 rokov, bola veľmi rôznorodá. A ja som sa snažila sa na to pozerať tak, že by som vám rada ukázala ten boj, ktorý samospráva zvádzala pre svoje lepšie financovanie. Takže určite treba povedať na úvod, že finančný systém samosprávy v roku teda 90-91, keď vznikal, tak nebol vo vzduchoprázdne. Ten finančný systém sa opieral o ustanovenia Európskej karty miestnej samosprávy, ktorá bola všeobecne teda deklarovaná, prijatá v roku 1985, s tým, že Slovensko pristúpilo na ratifikáciu v 2002. okrem paragrafu 9, práve ten sa týkal financovania. Až v 2007. došlo teda schváleniu aj a pristúpeniu k ratifikácii paragrafu 9. Takže náš finančný systém ale vychádza tiež vlastne z takých 8 zásad, veľmi stručne povedané, že samospráva má právo na zodpovedajúce vlastné finančné zdroje, s ktorými môže nakladať a voľne disponovať. To je veľmi dôležité. Finančné zdroje sú úmerné zodpovednosti, ktorú im vymedzuje ústava a zákon. A k tejto dvojke bude stále hovoriť to, že keď to nevieme odmerať, koľko máme pôsobnosti a koľko teda je potrebné, aby sme kompetencii a v akom rozsahu hĺbke robili, tak to bude vždy zložité, aby boli úmerné tej zodpovednosti. Potom časť finančných zdrojov by mala pochádzať teda práve z miestnych daní a poplatkov a samospráva by mala možnosť takéto miestne dania a poplatky samozrejme, že určovať a medziach zákona samostatne. Celý finančný systém by mal byť dostatočne diverzifikovaný, životaschopný, aby umožňoval i priebežnú adaptáciu na reálny vývoj nákladov spojených s plnením úloh. Hej. Poviem len príklad, ktorý mi potom potvrdí pán docent Klimovský. Diverzifikovaný znamená dostatočne rôznorodý. My sme odvislí zatiaľ v tomto momente od jednej podielovej dane. V Čechách ich majú 4 a mali ich predtým aj 7. Hej. Že boli viac diverzifikovaní, ako sme my pri príjmovej časti. Potreba finančného vyrovnávania, pretože existuje, sú aj slabšie miestne samosprávy a je potrebné teda toto brať do úvahy a prostredníctvom finančného mechanizmu vyrovnávania je treba zabezpečiť aj tým dostatok finančných zdrojov na plnenie kompetencií. Ďalej s primeraným spôsobom prerokovať spôsob pridelených prerozdeľovaných zdrojov. SMOS, ale aj Unia mi sa snažia o to, aby pri každej zmene boli, ale to slovo prerokované sa naplňa. Takže za akým výsledkom, to už nemusí byť celkom vždy jasné a isté. Ďalej, dotácie pre miestne orgány by nemali byť účelovo viazané. Ukážem vám celý dotačný systém, ktorý sme na úvod začali, teda za akým veľmi rozsiahlým aparátom dotačného systému. A že by samosprávy mali prístup na národný kapitálový trh. To je, myslím, že u nás zabezpečené už v súčasnosti, aj keď určitým spôsobom limitované. Čo nebolo vždy tak. Tak celý finančný systém Slovenskej republiky pre územné samosprávy tvorí sústava finančných zdrojov a finančných vzťahov.
Tie zdroje sú rozpočet obce, mimorozpočtové fondy, rozpočty príspevkových a rozpočtových organizácií, predovšetkým, samozrejme aj ďalšie. A finančné vzťahy, tie tvoria vzťahy so štátom, s ľudskou, s inými obcami, s rozpočtom príspevkových, rozpočtových organizácií. Z hľadiska celkových zdrojov financovania by sme to tak na také dve hrubé kopy vedeli rozdeliť. Vlastné zdroje a iné ostatné, zákon hovorí o ostatných, ja som ich nazvala, že cudzie. Vlastné sú daňové a nedaňové, medzi daňové patria všetky miestne dania a miestne poplatky 2 a podiely na centrálne vyberaných daniach, teda nazývaných aj podielové danie. A nedaňové sú to predovšetkým príjmy z majetku, ale aj ostatné menej významné príjmy, ktoré si ešte za chvíľu budeme kvantifikovať. A tie cudzie alebo ostatné zdroje rozdeľujeme na nenávratné a návratné, pričom nenávratné sú granty, dotácie, transfery a návratné pôžičky, úvery, obligácie, leasing, dodavateľské úvery a možno aj verejno-súkromné partnerstva. Z hľadiska príjmov, teda téma je financovanie originálnych kompetencií. Teda všetky tie, ktoré nie sú označené ako prenesené, sú originálne. Hej. Tak jednoduchá matematika. Aké máme teda možnosti? Výnosy miestnych daní a poplatkov. Najväčším ale v každom prípade sú podiely na správe na daniach v správe štátu. A to sú najväčšie daňové príjmy, potom sú nedaňové príjmy z vlastníctva, teda obce, čo zahŕňa aj zisk podnikateľskej činnosti napríklad. Aj keď musím povedať, že robili sme taký výskum a máme veľmi veľa, najmä v mestách obchodných spoločností, vyše 800 sme narátali, ale nie. Je veľmi málo tých, ktoré vlastne práve vo forme zisku z podnikateľskej činnosti prispievajú do mestských a obecných rozpočtov. No, ďalšie dary, výnosy, sankcie, výnosy z finančných prostriedkov. Pamätníci vedia, že boli aj úroky 18-19%, ne? A vtedy to bola zaujímavá položka. Dneska už výnosy z finančných prostriedkov za chvíľu budú mínusové. Zaujímavé sú prostriedky z mimorozpočtových fondov, prostriedky z fondov Európskej únie, možno nejaké účelové dotácie zo štátneho rozpočtu alebo z VUC. A myslím, že návratné zdroje financovania a združené prostriedky. Toto sú všetko zdroje na financovanie originálnych kompetencií. Hej. Samozrejme, výnos, teda dotácie zo štátneho rozpočtu na prenesený výkon sú tie, ktoré by mali financovať prenesený výkon, ale vy, ktorí jednodenne prichádzate s takouto alternatívou do vzťahu, tak zistíte, že nepostačujú, hej? Od nás pán starosta sa ma pýtal, že pred chvíľočkou, že ako to vyzerá, že robili sme asi výskum pred nejakými 3 rokmi, a vyšlo nám, že kompetencie, nebola veľmi veľká vzorka, ale vyšlo, že kompetencie v oblasti životného prostredia pri istom výkone sú podfinancované o 40%, stavebné konanie o 25%. A môže to byť rozdielne, hovorí podľa vzorky, ktorú sme vyskúmali, ale isté je, že boli podfinancované v každom jednom subjekte. To znamená, že to bolo tak, ako sme, ako som aj spomenul. No, tak toto sú možnosti vlastne financovania originálnych kompetencií. Ja som vám tu následne, keďže dúfam, že prezentácie budú prístupné, tak uviedla aj najdôležitejšiu legislatívu, ktorá súvisí s finančným hospodárením. Je to od 369 cez ústavu, cez rozpočtové pravidlá verejnej správy, cez miestne dane a miestny poplatok, cez rozpočtové pravidlá územnej samosprávy. Potom sú to zákony o rozpočtovom určení výnosu dane,
s príjmou pre samosprávy a nariadenie o rozdelení výnosu dane s príjmom územnej samosprávy. To nariadenie si všimnete, čo to znamená, to nariadenie, kto o tom môže rozhodovať? Treba k tomu aj Národnú radu? Nie. Určite, že nie, hej. Takže v medziach zákona na o rozpočtovom určení výnosu dane cez nariadenie je možné teda každoročne meniť túto tento percento, povedzme, alebo nejaký daný spôsob. Ďalej je to ústavný zákon rozpočtovej zodpovednosti, najmä v oblasti prijímania úverov. Tento zákon rieši a potom o miestnom poplatku za rozvoj. Toto sú také najdôležitejšie pre finančné hospodárenie. Samozrejme, jeden zákon 416 z roku 2001 o prenose kompetencií som tu nezaradila, ale ten je veľmi dôležitý, lebo ten viac menej rozdelil kompetencie na originálne a prenesené. Čo sa týka, tá požiadavka na mňa bola, aby som vám skúsila od začiatku zhrnúť, ako teda priebeh toho financovania prebiehal, tak ja som sa snažila to nejako ujednotiť a dala som to do takých troch etap. Podľa môjho názoru, prvá etapa zahrnuje roky 1991 až 2001. Za týchto 10 rokov sa postupne spresňovala vecná a finančná náročnosť úloh, ktoré obce museli zabezpečovať. Bol prijatý zákon o obecnom zriadení a zákon, ak si pamätáte, 544 z roku 90 o miestnych poplatkoch umožňoval obciam vyberať 11 miestnych poplatkov, ale už potom od januára 93 bol účinný nový daňový systém a do rozpočtov obci bola určená daň z nehnuteľnosti a aj samozrejme už podielové dane. Podielové dane je množné číslo správne, lebo v tom čase to boli 3 dane. Postupne sa zužoval rozsah dotácií do rozpočtu a vytvorili sa teda možnosti brať teda úvery pre samosprávy. Rozpočtové hospodárenie však bolo označené aj ďalšími skutočnosťami, ktoré súviseli potom aj s problémami s nedostatočným finančným zabezpečením samospráv. Tento slajd som dala za to, že tak pekne pomenúva vlastne tie kompetencie, tak v tom čase, v tej prvej etape, zákon 303 z roku 95 hovoril o rozpočtových pravidlách, boli len jedny pre celú verejnú správu, neboli pre územnú samosprávu. A z toho vyplýva, že územná samospráva financuje úlohy vyplývajúce zo zákonov, ako aj úlohy, ktoré zákon neukladá zo svojho rozpočtu. Vtedy ten prenesený výkon ešte nebol v takej podobe, ako ho už teraz poznáme. A nepovinné úlohy sú tie, ktoré jej exaktne neprikazuje žiaden zákon, ale samospráva sa tak rozhodla urobiť v záujme spokojnosti svojich občanov, záujme poskytovania služieb občanom. Vykonávanie povinných úloh teda ukladajú priame konkrétne zákony a nepovinné úlohy sa financujú teda vyslovene len z vlastných príjmov. Povinné úlohy a prenesený výkon sa financuje z vlastných zdrojov alebo z tzv. Decentralizačnej dotácie neskôr. Decentralizačná dotácia, tuto som našla taký priestor, kde napíšem pre tých, ktorí si tento stav nepamätajú, že to bol objem financií, ktorý vynakladala v čase presunu kompetencií štátna správa na tie kompetencie, ktoré boli presunúvané. Ten dotačný systém som povedala, že vám ho ukážem, ale siahla až teda do 2005, to boli dotácie 91-4 na výkon samosprávnych funkcií. Určite ste tu starostovia, ktorí majú počet obyvateľov do 3000, hej. Takže obce na báze toho vyrovnávacieho mechanizmu dostávali na výkon samosprávnych funkcií takéto neúčelové, neinvestičné dotácie.
ďalej na dofinancovanie IBB, tržbám bytového hospodárstva, na MHD, na rozvojové programy, mimoriadne dotácie 6 druhov. Neskôr do roku 2001-2004 to potom už sa zúžilo a do 2004 potom ešte pribudla decentralizačná dotácia a rozvojové programy. Aké boli teda nedostatky financovania? Samotná reštrikcia štátneho rozpočtu sa premietala aj do rozpočtov obcí. Klesol podiel HDP, teda podiel miestnych rozpočtov na HDP 21%. Celková situácia v štáte nezohľadňovala vlastne potreby samosprávy, či už vyplývajúce z miery inflácie, ceny práce, materiálov, služieb. Toto je tiež dôležité, absentovalo dlhodobý finančný dokument a jeho uplatnenie pri financovaní samospráv. Hej. Že naozaj samospráva bola odovzdaná v rukách vlastne štátu každoročne. Hej. Dlhodobo tento systém bol veľmi nízky, teda podiel stabilných príjmov samospráv. Príjmovú základňu si obce potom doplňali úvermi, a fenomén zadlženosti otvoril potom problém zadlžovania. Ak si pamätáte, tí pamätníci, že neboli limity na financovanie dlhov. Žiadna dlhová služba nebola obmedzená tými dvoma podmienkami, ktoré sú teraz samosprávy. Ak im dali banky peniaze, mohli si zobrať vo forme úveru, koľko chceli. A to už bolo riziko, hej? Pretože tie úvery presahovali volebné obdobia a potom to bolo vlastne všelijak. Takisto úlohy, ktoré boli nad rozsah zákonom, tak sa tým nevymenovaných úloh, ale potreba, životné potreby obyvateľov si vyžadovali plniť aj ďalšie kompetencie, tak toto nebolo brané vlastne v tom čase do úvahy. No, tu som vás slúbila, že vám ukážem tie podielové dane, ktoré fungovali až do roku 2004, hej. Podielové dane bola daň z príjmov zo závislej činnosti a funkčných požitkov. To boli vlastne dane z príjmov de facto z mzdy. A teda podobné tomu, čo teraz hovoríme o dane z príjmov fyzických osôb. Potom druhá daň bola daň z príjmov právnických osôb, kde sa rozdeľovali, tak bolo to dobre. Viete prečo? Aspoň dobre v tom táto daň, že aspoň akým takým spôsobom sa obce snažili podporovať podnikateľov, aby vytvárali územný zdroje, z ktorých môžu odvádzať dane z príjmov, lebo až 40% vybrané dane sa delila podľa sídla daňovníka. 60% sa rozdielovalo na báze počtu obyvateľov. No a poslednou daňou bola cestná daň. 40% sa povinnosť cestnej dane rozdielil daňový úrad v rámci obvodu daňového úradu pre jednotlivé obce. Príjmom zaujímavé to posledné bolo, že obec mohla byť aj takým žetudávačom, lebo príjmom rozpočtu obci bol aj výnos o ešte 50% penále, ktoré vyrúbil daňový úrad v prípade, že porušovanie daňových povinností oznámil orgán územnej samosprávy daňovému úradu písomne. Takže toto vyzerá od roku 1994 do roku 2004 za 10 rokov, a tento prvý stĺpček hovorí o daniach z príjmov, teda zo závislej činnosti. V každom roku vidíte, že bolo iné percento. Že tá stabilita nebola žiadna. Jeden rok 29,9, iný rok 18,8, iný rok 23,9. A naposledy to už 2004 a 2003, to už neboli stanovené ináč, len fixne, ako proste sa dopredu len
určilo, že ako. Z právnických osôb, teda príjmy, vidíte, percentá sa pohybujú už oveľa menšom rozpetí a cestná daň bola stabilná, teda určitým spôsobom. Toto cifry sú prepočítané na euro, hej, na, teda na milión euro, teda už to by bolo ešte SK, aspoň do určitej časti, alebo celá teda, ale je to prepočítané na euro. Potom uvidíte aj súčasnosť, aké niekoľko veľa násobne väčšie sú súčasné už príjmy. Druhá etapa je veľmi krátka, teda, ale veľmi významná. Tu sme si ustlali na rok 2005, bolo tu množstvo legislatívy, je toto etapa taká prechodná. Tu prešli vlastne kompetencie, vznikli ľudskí, dostali svoje kompetencie, prešli originálne niektoré a niektoré a veľa teda tých, ktorí sa aj dovedá, mohli vidieť a počuť prenesený výkon štátnej správy. Všetky rozhodujúce zákony, teda v procese, ktorý my nazývame, že decentralizácia, boli prijaté v roku 2001 s účinnosťou 2002. Ale najväčší problém, ktorý teda vznikol akože systémový, bol v tom, že nešli s takto stanovenými transferom vlastne kompetencií decentralizáciou aj fiškálna decentralizácia. Tá bola pripravovaná v roku 2004 a spustená od 2005. Takže model financovania v tejto etape zachovával ešte systém troch podielových daní. Zostala daň z nehnuteľnosti, znížil sa počet miestnych poplatkov z hľadiska vstupu do EÚ. Tieto prebiehala koncepcia daňovej reformy 2004 až 2006, to je už trošku nadväznosť, ale chcela som vám ukázať tie tri. Išlo o miestny poplatok z predaja alkoholických a tabakových výrobkov, čo bol celkom veľká výnosnosť, tejto dane bola, aspoň teda v meste, v mestách. A zo vstupného a poplatok za reklamu, tak tieto vyrubovali obce, ale vzhľadom k dvojitému zdaneniu, pretože sa uplatňovali aj v podobe nepriamých daní, bolo nutné tieto poplatky zrušiť. Ale bolo povedané, a toto je dôležité ešte, že znížené výnosy obcí z titulu zrušenia týchto miestnych poplatkov mali byť kompenzované v rámci úpravy podielových daní zo štátneho rozpočtu. Túto vetu si zapamätajte, lebo používa sa dodnes. Akýkoľvek prenos kompetencií alebo takých, že originálne napíše niečo, tak sa povie, že veď sme vám dali zvýšené podielové dane. Takže táto veta je takou obligátnou vetou, ktorá môže byť použitá aj v súčasnosti zo strany teda štátu. No a tretia etapa je tak s takou nadsázkou, je od 1.1.2005, keď došlo teda vplyvom v tejto etape, vplyvom teda prijatých zákonov výraznému posilneniu finančnej autonómie a zodpovednosti miestnych samospráv ako prejavu fiškálnej decentralizácie. Táto spočívala vlastne na štyroch pilieroch. Z môjho pohľadu tak jednoducho povedané, určená bola len jedna podielová daň z príjmu fyzických osôb, ktorej progresivita očakávaného vývoja sa postupne naplňa a bolo teda, že sa bude zvyšovať. Ona sa bude zvyšovať stále, kým nedosiahneme možno nejakú úroveň priemerných miest, aspoň takú spolnú úroveň vyspelejších krajín, tak táto daň bude rásť aj podieli, ak sa percentá nebudú meniť, teda budú priateľné pre samosprávu. Ale poviem to už aj tu a poviem to asi ešte trikrát, že hovoriť o tom, že sa zvyšujú podielové dane
a nepozerať sa na druhú stranu bilancie. Hej. To znamená výdavkov. Výdavky v tomto prípade sú vyššie a rastú viac ako rastú príjmy, lenže nevieme ich dobre kvantifikovať. A to je ten problém, na čo sa zatiaľ nevieme dohodnúť. A verím, že tento projekt dá návod na to, aby sme vedeli preukázať teda náklady súvisiace s výkonom týchto všetkých kompetencií, ktoré robíme. Takže jej rozdielovanie do rozpočtov obcí sa realizovalo na základe modelu, ktorý bol koncipovaný vo vzťahu k veľkosti obce, k zabezpečovaným kompetenciám a potrebe finančných prostriedkov na jej krytie. Základom pre tvorbu systému teda by sa mala bola stála kvantifikácia objemu originálnych kompetencií a by potom vedeli byť zdroje zadefinované. Začal sa uplatňovať teda nový systém prerozdeľovania verejných prostriedkov medzi štátnu správu a územnú samosprávu. Došlo k zlepšeniu finančnej situácie, vytvorením stabilnejších príjmov, najmä fiškálnych príjmov z dotácií. Vlastné daňové príjmy a výdavky z podielových daní sa teda výrazne zvýšili. Ale takto to vyzeralo trochu na tomto slajde, to už vidno, to, čo som vám tam snažila aj ukázať, že výnosy teda z daní z nehnuteľnosti a všetkých ďalších miestnych daní a poplatkov 100% vyberá obec, spotrebováva obec. Podielové dane 100% pre územné samosprávy boli určené až neskôr, lebo na začiatku decentralizácie 6,2% si ponechal štát na správu tejto dane. Takže samosprávy až neskôr teda si vydobili, že tých 100% je v súčasnosti vlastne celá táto daň určená pre územné samosprávy, vyberá ich štát a distribuuje ich samospráva na miestnej a regionálnej úrovni. Takže keď sme začínali fiskálnu decentralizáciu, bolo 70,3% určených teda pre obce, ako som povedal, 6,2 pre štát a ostatné pre ľudskú. Neskôr vplyvom teda dopadov hospodárskej krízy došlo k zníženiu tohto percenta na 65,4 a následne, ako sa situácia zlepšovala, tak to bolo 2067, 2015 68,5 a v 2016 je to tých 70-30% pre ľudský. Aké efekty teda vyplynuli? Zvýšila sa daňová právomoc obcí, čo umožňovala rast príjmov teda tohto zdroja, teda z miestnych daní, čo je samozrejme ale z podielových daní. Miestnou daňou teda sa stala daň z nehnuteľnosti, ktorá už bola tak trochu v súlade so zahraničnými trendmi konštruovaná čiastočne na hodnotovom princípe daných pozemky, čo umožňovalo obciam v rámci svojej daňovej právomoci stanovať už aj vyššie sadzby dane ako doposiaľ. Podľa daňovej politiky väčšina asi ste tu starostovia, alebo teda zástupcovia miest a obcí. Chcela by som sa opýtať, že či by ste boli takí láskaví, zdvihnutím ruky povedali mi, že či zvyšujete teraz svoje miestne dane a poplatky. Kto zvyšuje? No, možno som sa mohla opýtať ináč, kto nezvyšuje. Asi by to bolo prehľadnejšie. Ale podľa nášho prieskumu až do 90% miest a obcí túto situáciu, ktorá nastala, rieši práve zvyšovaním. A poviem vám aj taký príklad, sme to s mojou priateľkou jednou skúšali v jednom krajskom meste, že asi ako dojde k navýšeniu daní z nehnuteľnosti za to. Doteraz platila 50 euro daní z nehnuteľnosti, a keď sme to prepočítali aj dvakrát, lebo dvakrát sa to museli prepočítať, bude platiť 150. Takže nie, že 30%, ale trikrát. Takže trikrát.
To znamená, že tie nárasty budú rôzne. Budú rôzne, budú menšie, budú väčšie, ale pravda je taká, že je to rok vhodný na takéto rozhodnutie. Je to druhý rok vládnutia tejto garnitúry a ešte kým prídu voľby, tak ľudia to opustia vlastne tento krok. A najmä teda ja odporúčam, najmä, aby ste si odpadové hospodárstvo preustrovali, lebo ukracujeme vlastne tie iné kompetencie sami, že musíme, ak nemáme do strojov z miestnych poplatkov, z miestneho poplatku na vykrytie tejto kompetencie, tak berieme z našich vlastných strojov na vykrytie. Takže tu by sme sa mali tohto roku podľa mňa dostať ako takto egálu s tými nákladmi, ktoré teda vynakladáme na tento, na túto službu. Finančné prostriedky teda boli určené na krytie originálnych kompetencií, prenesený výkon by mal byť naďalej financovaný, ale tak, ako som povedala. Ďalej, aké boli problémy, že samospráva prevzala právomoci kompetencie, ale otázka, aké sú skutočné náklady. Lebo financovalo sa, to budem ešte o tom trošku hovoriť, decentralizačnou dotáciou, čo som povedala, že všetko, čo štátna správa vynakladala, lenže či naozaj všetko, to nikto nevedel. Hej. Že sme prevzali objekty, cesty s modernizačným dlhom, ale často aj neefektívne, megalomansky budované možno. Potom sme prevzali environmentálne záťaže, opotrebovanú infraštruktúru, sme prevzali kompetencie s nezabezpečenou dostupnosťou často. Takisto samospráva preberala úlohy bez poznania dopadov. Nadradená úroveň často obmedzovala právomoci, to čo sme hovorili, tie percentá. Doplácala teda na prenesený výkon pôsobnosti a samozrejme mala obmedzený vplyv, tak ako aj teraz, na výšku príjmov. Vo svete, neviem, či budeš o tom dávno hovoriť, že sa tak uvoľňujú ruky samosprávy, najmä teda v tej oblasti miestnych daní a poplatkov. U nás máme stropy, limity máme a tak ďalej. A to je akoby ochranie do zodpovednosti a daňovej politiky miestnych. No, došlo aj k určitým zmenám podmienok fiškálnej decentralizácie. Či to bol dôsledok finančnej hospodárskej krízy, nám dávam otáznik, pretože jednosmernými krokmi vlády a Národnej rady sa zmenili pôvodné podmienky pre rozdielovania daní z príjmov fyzických osôb, čo sme už aj hovorili. A takisto boli niektoré také rozhodnutia, ako ak si pamätáte, keď sme zdaňovali príjmy z predaja a z prenájmu. Neviem, tu mi kýve kolegyňa z Bystrice, že pamätá si tento stav. Veľmi sme museli proti tomuto bojovať. To bolo veľa peňazí z vlastných zdrojov, tak to neboli veci na podnikanie. V zákone o miestnych daniach sa rozšírili regulačné mechanizmy, o čom som hovorila, a obmedzenia obcí pri rozhodovaní a na rozdiel od iných zákonov sa doterajšie oslobodenia neruší, ale najviac ešte rozširovali. Hej. Napríklad všelijaké oslobodenie, hej, ktoré priamo vyplývajú z legislatívy. Hej. Začala sa účelovo obmedzovať právomoc obci samostatne rozhodovať o výkone svojich kompetencií. Obce boli nútené netransparentne, často neefektívne vynakladať zdroje aj na krytie teda tých prenesených kompetencií. Došlo k strate určitým spôsobom k obmedzeniu princípu objektívnych, verejne známych, transparentných a kontrolovateľných kritérií pre rozdeľovanie dane z príjmov fyzických osôb. Z rozhodujúceho 40-percentného balíka dostávali obce 2080 kolo na výkon
teda kompetencií v oblasti školstva, čo nie všetkým pokrylo samozrejme potreby. Dodatočne aj orgány štátu priznali, že originálne kompetencie na úseku, no toto je, viete, veľká vec. Už v roku 2009 doznal štát, že nie sú finančné kryté originálne kompetencie na úseku sociálnych služieb a nie je vyriešený systém ich financovania. Tieto mali byť financované zase, vidíte, z lepšieho výnosu daní z príjmov fyzických osôb nad rámec. Ale taký rámec nebol, aby toto bolo pokryté. Vážnym problémom bolo, že štát nezvládol administratívu spojenú možno aj s využívaním eurofondov a obce úverovali, hej, tie 9-mesačné a 7-mesačné faktúry, ktoré boli poslané pre štát, tak úverovala samospráva. Viete dobre, že mnohí z vás museli prijať úvery na to, aby mohli dojsť ku svojim vlastným peniazom. Hej. Vyššie územné celky a krajské mestá tiež odmietli napríklad financovanie v oblasti autobusovej dopravy bez riešenia finančného dopadu. Tuto som vám len pre tak vás, lebo je to dostupné, ak by ste chceli aj podrobnejšie poznať tie kritériá pre rozdeľovanie dane z príjmov fyzických osôb, ale myslím, že všetci, ktorí ste v tejto branži, takže už ich poznáte, že dôležité je, aby ten počet obyvateľov nejakým spôsobom u vás figuroval, aj keď je to hrozne ťažké, lebo neviem, ktorý môj predrečník hovoril, že zas poklesnú aj mestá z jednej kategórie do nižšej kategórie, neviem. Je veľmi málo takých miest na Slovensku, ktoré počtom obyvateľov rastú. A ešte priznáme, že deti máme v zahraničí, ale trvalý pobyt ešte u nás, že to sú také malé čierne dušičky, ktoré aspoň akým takým spôsobom, to sú biele, milé dušičky, prinášajú taký úspech, takže toto ja len tak preklikám pre krátkosť času, že teda vidíte tie kritériá prvé, že súvisia teda s nákladmi na kúrenie, toto máte mapky k tomu, pekne si to môžete pozrieť. Druhé kritérium tiež ide o veľkostné kategórie, súvisí so službami spojenými s bežnou, teda administráciou a výkonom, priestorová orientácia počtu obyvateľov podľa veľkostnej kategórie. Odbočím možno, ale toto je taká mapka, ktorá stojí za to aj z iného pohľadu, ako regionalista, musím sa tu zastaviť trochu. Pozrite tie malinké štvorčeky svetlé. Hej, kde sa to najviacej zosústreduje? Aj u vás teda, a ešte kde na juhu? Okolo Rimavskej Sobotky a smerom na východ Rožňaky a na severovýchode. No, sú to malé obce, hej? Slabé malé obce, slabé okresy, slabé regióny. Takže s týmto Slovensko bude musieť niečo urobiť. Už aj len z tohto jediného pohľadu je zrejme, že ten rozvoj tam akokoľvek bude pumpovaný aj externými zdrojmi, bude veľmi zložité v týchto podmienkach nejako lepšie naštartovať. Hej. To je podrobnejšia mapa. A všetky štyri teda kritériá, toto je prevúcky a veľkostný koeficient, ktorým sa to prepočítava. Toto boli teda dane z príjmov fyzických osôb. Poznáte všetky miestne dane a miestne poplatky. Máme dva. Miestny poplatok za zber a odnos komunálneho odpadu a rodného stavebného odpadu je jediným poplatkom, ktorý má daňový charakter a je, aký? No, obligatórny. Teda všetky ostatné môže obec a nemusí zaviesť. Ale tento poplatok je povinný zaviesť, jediný z tých všetkých. Takže ak si myslíte, že musíte zaviesť dáň z nehnuteľnosti, no nemusíte, je to na vašom zvážení.
Samozrejme v tom krízovom období ešte hovoríme stále o nejakej minulosti rokov 2008, 9, 10, 11. ZMOS uzavrel teda s vládou memorandum o spolupráci, kde sa samospráva zúčastňovala vlastne tých suchôd a tých zlých časov určitými opatreniami, ktoré mali smerovať aj do teda zníženia výdavkov na mzdy, platy, tovary, služby, ale toto bolo dosť nereálne, pretože napríklad dochádzalo k zvýšeniu pani miernemu platov v školstve, ale mesta a obce zabezpečili túto konsolidáciu zvýšením nedaňových príjmov, obmedzením príjmov z finančných operácií a teda šetrili peňažných fondov, ale na úkor kapitálových výdavkov. Hej, tam sa zastavila skoro takmer celá záležitosť. Tuto vidíte taký grafik, kde od roku 2005 do roku 2013, aký podiel kapitálových výdavkov na výdavkoch obcí bol, a že vlastne práve v tom čase od roku 2011, 12, 13, 14 ako výrazne klesli teda ako dôsledok toho. V tom istom čase od 2005 do 2013 by som vám chcela ukázať podiel daňových príjmov, teda celkových príjmov obcí, takže daňové príjmy v tých lepších časoch 2008 tvorili až 46,7% a v tých zlých časoch iba 35,4% z celkových daní. No, tento graf by vám mohol ukázať aj ten nárast vlastne podielu obcí na dani z príjmov fyzických osôb, kde vidíte, že ten nárast je evidentný práve zvýšením toho percenta v roku 2015. Prechádzam už do takej súčasnosti. Zopár takých informácií pre vás, ktoré sú relatívne veľmi čerstvé. Na tomto som sa dosť narobila, vývoj daňových príjmov obcí. Od roku 2012 do 2020, tam je, mala som v dispozícii teda návrhy na 18, 19 a 20, ale ostatné sú skutočnosti. Takže vidíte, medziročné nárasty tiež sú také zvláštne daňových príjmov. 2,8, 5,1, 9, 11, ale už iba 4,8, 8,6, 7 a 6,1. Hej. Dane, podielové dane rastú, vidíte, za každým rastú slušne, pričom daň z nehnuteľnosti len minimálne. Hej. Takže vlastne z tých daňových príjmov, keď si zoberieme konsekvenciu, že daňové príjmy tvoria teda tieto dane miestne a podielové, tak tie podielové rastú pomerne rýchlejšie. A ostatné vlastne poplatky zostávajú tiež len minimálnym rastom a neviem, či ministerstvo financií celkom dobre odhadlo vlastne tú situáciu teraz s tým zvýšením daní, kde podľa môjho názoru dojde v tom roku 2020 k výraznejšiemu rastu týchto miestnych daní. Tiež jeden z grafov, ktorý hovorí o vývoji daní z príjmov fyzických osôb, že toto sú také ľúbivé grafy, hej? Také nie pre obce, ale ľúbivé grafy pre tých, ktorí nás presvedčajú, že však stále vám rastú tie dane. A rastú, no nie? Celkom slušne rastú. Len je otázka, či a ako rastú výdavky pri zabezpečení týchto všetkých potrieb, ktoré máme. Teda tu vidíte tie medziročné nárasty plánované, teda. Takže takto to vyzerá a toto je dosť dôležité si uvedomiť a presviečať na každom fóre a mieste, že to je jedna stránka tej istej mince, alebo jedna strana bilancie, hej, to sú príjmy. Ale čo výdavky? No, tuto sme už ešte čerstvejšie, porovnávame príjmy 36. v roku 2018 a 2019.
19 sú oranžové a vidíte, že celkové príjmy rastú slušne, daňové príjmy rastú slušne, nedaňové príjmy sú na úrovni, granty, transfery len trochu a finančné operácie príjmové tiež. Hej. Takže z tohto grafu tiež vyplýva tá pravda. Tí, ktorí to prezentujú, že čo chcete viac. Tu som chcela ešte vám ukázať na tejto jednej tabulke, že oproti rozpočtu očakávaná skutočnosť 2010 je o nejaký 1 a niečo percent, 1,5 percentuálneho bodu vyššia. Hej. No a tuto pozriete po mesiacoch pre niektorých, ktorí si robia analýzy, tak takýto postup je vlastne každým rokom. Asi takýto priebeh majú vývoj dane z príjmov fyzických osôb. Toto je rok 2019 už, takže posledné dva, november a december, máme na tomto grafe akoby prognozovaný, ale vidíte, že od septembra ten vývoj už nie je nejakým spôsobom výrazne rozdielný, takže skôr by som povedala, že kritický maj a výborné prvé mesiace, čo je veľmi dôležité pre rozbeh financovania samosprávy a júleži je celkom dobrý. A potom sa to ustáli. Tuto vidíte porovnanie vývoja dane s príjmov, skutočnosť tohto roku 19 v porovnaní s rokom 2018. Veľmi kopíruje ten vývoj jeden rok a druhý, s tým, že ten vývoj vlastne roku 2019 je priaznivejší ako v 2018, tam na záver aj vidíte ten rozdiel. Túto tabuľku som ponechala najmä preto, že sa tu prognozuje vývoj až do roku 2022, kde opäť teda medziročný nárast počíta percento 5,5 oproti 21. Takže tu vidíte, že musíme sa pripraviť na ťažšie časy 2000, ale tým, že zvýšime miestne dane, a toto to nevidno, tak si zlepšíme pozíciu, hej? Hej, vidíte to tak aj ako aj, hej? Ten vývoj do roku 2020 sa predpokladá asi takýmto spôsobom. Tá tabuľka je vlastne premietnutá v tomto grafe. No, a teraz poďme na to, o čom budem ešte za chvíľu hovoriť. Iba skontrolujem čas, že pôjdem už veľmi rýchlo, takže už vlastne posledné tabuľky mám. Čo toto znamená? Fiškálny vplyv zvýšenia nezdaniteľnej časti základu dane na daňovníka, čo prijala teda Národná rada, spôsobí samosprávy výpadok vo výške na rok 93 miliónov, potom 106,5 a potom 20, 107 miliónov eur. Takže len jedno rozhodnutie, ktoré nikto dopredu nekvantifikoval. Hej. Jeden ako príklad. No takto to asi vyzerá celkovo, aby ste mali aj taký prehľad vývoj príjmov obcí od roku 2017. Príjmy rastú, daňové rastú, nedaňové stagnujú, granty a transfery určitým spôsobom zastagnujú a príjmové finančné operácie stagnujú. Takže rastú daňové príjmy a tým pádom rastú príjmy. Čo je problém, tak nedaňové príjmy. S tým musíme niečo urobiť. Využitie majetku, miest a obcí je ekonomicky, teda myslím, výnosovo je na mizernej úrovni. Miliardové, miliónové majetky, ja viem, že nie sú oni na podnikanie alebo na niečo, ale aj tak hľadať z
zhodnotenie tohto majetku nejakým spôsobom. Lepšie. Lebo tie nedaňové príjmy, pozrite, to je rovná čiara, čisto rovná čiara. A najväčší možnosť je práve príjmy teda z majetku. A výdavky, tak to je veľmi podobné ako bežné výdavky rastú, kapitálové výdavky stagnujú v podstate už a finančné operácie výdavkové stagnujú. A dostali sme sa k tomu poslednému a veľmi rýchlo prejdeme. Ako ďalej? Je určite isté a jasné, že existuje významný vplyv makroprostredia na finančnú situáciu v miestnych samosprávach. Pri tvorbe rozpočtu to vždy vidíme. Očakávame spomalenie rastovej dynamiky ekonomiky, spomalenie rastu zamestnanosti a nepriaznivý vplyv demografie. Hej. Toto ja neviem, či si takto dosť dobre uvedomuje. Ja som chodila na gymnázium a Lučanské gymnázium nikdy nemalo 5 tried. Nikdy. Len vtedy, keď som ja chodila. A ešte asi 2 roky. A teraz všetci odchádzajú do dôchodku. Keď chcete vedieť, tak to je exaktný príklad toho, že nikdy. Potom ešte boli 4 triedy, keď moja dcera chodila. Hej, že naša generácia, keď mala svoje deti, tak vtedy ešte bolo veľa detí. A vtedy to už vlastne to množstvo skončilo. To znamená, že tam za demografický vplyv je obrovský. To každý starosta si to musí uvedomiť, že čo bude robiť v tejto oblasti. Sú také faktory, ktoré majú vplyv teda na finančné zdroje samosprávy. Aktuálna politika úrokových sadzieb ovplyvňovaná Európskou centrálnou bankou je nástroj, ktorý slúži na odstraňovanie investičného dlhu samospráv. Lebo je príjemné, keď dostanete úrok pod 1, alebo tesne na 0. Avšak za predpokladu, že by predpovede vývoja takýchto očakávaní mali dlhšiu stabilitu. Za predpokladu, že nebude nekoordinovaný rast potreba prevádzkových výdavkov lokálnych rozpočtov. No ale kto vám toto zabezpečí? Ako vy viete ísť aj keď do veľmi lacného úveru, keď neviete, aké budú príjmy na isto? Ďalej z uvedených dôvodov sú finančné očakávania samosprávy veľmi opatrné, alebo mali by. Politické rozhodovanie Národnej rady, ktoré formou zákonných opatrení prenášajú na mesta ďalšie kompetencie bez predchádzajúcich ekonomických analýz a bez ich finančného dopadu na samosprávy. Toto je to najhoršie, čo nás môže teda spraviť. Takisto pred voľbami je predvolebné sľuby politických strán, ktoré operujú jediným argumentom, ktorým je medziročný rast podielových daní, ktoré sú nosným príjmom na realizáciu zákonom určených kompetencií. V tejto súvislosti je nutné upozorniť, že sa vytvára tlak na rozpočty miestnych samospráv a trošku nadsázky sa dá povedať, že prenáša určitý deficit verejných zdrojov aj na komunálnu úroveň v takejto situácii. Že je zavádzajúce jednostranné posudzovanie ekonomickej sily samospráv len z pohľadu krivky rastu príjmov. Že sa zvyšuje podiel prevádzkových výdavkov z dôvodu prenosu nových kompetencií, ktoré dostávajú do situácií obce, mesta, ktoré si takto odkladajú investičné projekty a s vedomím, že ich realizácia bude drahšia. Táto situácia má vplyv na rozvojové programy, aj na financovanie sociálnych služieb, nevyhnutných teda. Že tie jednosmerné toky nových kompetencií na úroveň samospráv ani v náznaku nereagujú na roky oddialované neriešenie financovania preneseného výkonu štátnej správy na lokálnu úroveň. Či chceme, či nechceme, doplácame. Hej. No a teda v tejto väzbe a v väzbe na demografický vývoj a vzrastajúcu potrebu ešte raz pripomína potrebu zabezpečovať sociálnych služieb úrovne miest, ale tak, že štát by mal teda pomôcť a
mal by prevziať vlastne určitú zodpovednosť uvedenom rozsahu. Posledná veta, samosprávy, ktoré sú pod tlakom, nie sú schopné potom zabezpečovať plnohodnotný rozvoj svojich komunít. Zdaňovanie občanov tak môže presiahnuť prirodzenú krivku rastu rozpore s objektívnymi parametrami medziročného vývoja ekonomiky. Hej. To znamená, že môžeme prepáliť. Hej. To bolo asi tak všetko z mojej strany. Ja čakám, že budete mať nejaké otázky. Dotazy. Ja vám ďakujem veľmi pekne. A...